keď ide do tuhého. Ľudia, je tu niekto! Je nutné spojiť sily. Snáď mi nechcete do očí klamať, že vy v tom nemáte prsty. S nepriateľom. Ponúkam svoje služby. Som jediný, kto vie, čo tam má hľadať. Prečo by hasil vlastný oheň? Možno je tu ešte aj niekto iný. CSI New York. V nedeľu o 20:10 na Wow.